Život na chalupe. No čo je spak to, či hore sa z tých postelí? Všetci mi odovzdáte mobily. Sem do tohto košíka. Naberá nepríjemne. Dneska neviem, nebudeme paravky. Poďte, poďte. Hej, Svečinko, tu sa nemôžeš umývať. Zdravé tempo. Niečo žerie trávu. A tie kozí bobky, tie ti nevadí? Chalupárske pravidlá hry. Nemajú mobily. No, ako za mňa. Kde ho máš? Stavu. Kde? No kde asi? Prinesú nečakané problémy. Vieš, počuj na mňa, choď, choď domov. Nový rodinný seriál Prázdniny. Dnes o 20:35 na Jojke.